Cestovateľ prišiel do Afriky, začal sa prechádzať po tejto krásnej krajine a večer sa pozrel na nádherné africké nebo. Bola mu trochu zima, zapálil si oheň, ktorý sa naučil rozrábať v Austrálii a tam počul príbeh o tom, prečo musia ľudia obrábať polia. Pred dávnymi časmi sa zem a obloha takmer dotýkali. Ľudia preto nemuseli obrábať polia, keď boli hladní. Stačilo, aby si odlomili kus modrej oblohy a zjedli ho. Postupne sa stávali nenásytnejšími a odlamovali si z oblohy stále väčšie a väčšie kusy, aj napriek tomu, že svoj hlad už ukojili. Oblohu to veľmi hnevalo. Hlavne ju pobúrilo, keď sa celá jej ľavá polovica prepadla a premenila na hrbu odpadkov. Najviac zo všetkého sa obloha desila predstavy, že by niektoré jej časti mohli skončiť na smetisku. Obloha ľudí varovala. Ak ku mne nebudete na budúce ohľaduplní, vzdialím sa od vás. Všetci ľudia sa vystrašili. Pretože by to znamenalo, že stratia jednoduchú obživu. A tak si vážne varovanie vzali k srdcu a od tej chvíle sa ľudia k oblohe chovali veľmi šetrne.